37 bodov, taký je rozdiel medzi Slovanom Bratislava a Duklou Trenčín v tejto sezóne. Typo z extraligy Belasi sú na čele tabuľky, Trenčín aktuálne na 9. mieste. Piatý vzájomný duel týchto dvoch tímov v rámci sezóny 2021-22. Štyrikrát vyhrali Bratislavčania, najskôr v domácom prostredí 4-1, 6-1, potom dvakrát v Trenčíne vyhrali po víťazstvách 4-1 a 3-2 po predĺžení, keď rozhodol v predĺžení Andrew Jogen. Bol to najvyrovnanejší zápas, ktorý bol okorenený aj viacerými pestnými výmenami. Uvidíme, ako sa bude iskriť dnes pred veľmi slušne zaplnenou arénou v Trenčíne, teda na zimnom štadióne Pavla Demitru, dnes pripustených 50% kapacity. Určite diváci budú hnať Trenčanov dopredu. Bolo ich cítiť už od začiatku tohto dňa prakticky, pretože už počas rozkorčuľovania sme počuli určité chorály. No a veríme, že atmosféra bude opäť taká, akú poznáme aj z minulých sezón práve v konfrontácii medzi týmito dvoma týmami. Brankár Michal Valent v bránke domácich bude chytať proti bratislavskému Slovanu tretí zápas. Odchytal oba duely v Bratislave, keď proti nemu stal v bránke Krister Skutlevský, ten však Slovan predčasne opustil. No a tak dnes dostane prvýkrát v sezóne priestor nový gólman v službách Belasich, Anthony Peters, pre ktorého to bude iba piatý duel v sezóne. 4 zápasy odohral v drese Grácu v nadnárodnej Ice Hockey League. Po hymne Slovenskej republiky si môžeme predstaviť aj rozhodcov dnešného duelu, ako hlavný Ondrej Kalina a Miroslav Valach, na čiarach Andrej Bogdaň a Peter Tvrdoň. Videorozhodcom dnešného zápasu Vladimír Konček, trénerom domáceho tímu Fintero Lechtera, ktorý nahradil Jana Pardavého počas sezóny. No a na lavičke bratislavského Slovana sú ďalší dva Fíni, no ale ako hlavný Andrej Podkonický, lenže dnes budú mať premiéru na lavičke Belasich aj ďalší dvaja kouči, ktorí prišli z Jokeritu Helsinki. Fínsky tím predčasne ukončil pôsobenie v kontinentálnej hokejovej lige pre inváziu Ruska na Ukrajine. No a tak sa asistenti trénera Pekka Kangasalusta a Tony Virta upísali do konca sezóny bratislavskému Slovanu. Pred nami duel, ktorý môže posunúť Trenčín v tabulke len podobo, pretože stráca na spisku Novú Ves 4 body. Náskok na Nové Zámky, ktoré sú 10. je už výraznejší, 9-bodový. Bratislavský Slovan si bude chcieť upevniť prvé miesto, aj keď aktuálne má rovnaký počet bodov ako Zvolen. Je na tom zatiaľ lepšie, čo sa týka skóre, ale pomer vzájomných zápasov hovorí prospech Zvolenčanov, takže v konečnej tabuľke by na tom boli lepšie zvolenskí Brinziari. No a treba pamätať aj na odpočítané 3 body Belasich po konci sezóny, pretože práve po prvom zápase, ktorý odohrali Belasi proti Trenčínu, príde k kontumácii, teda odobratiu 3 bodov Belasim, keďže za Bratislavčanov nehrali všetci hráči, ktorí mali, respektíve chýbal hráč v juniorskom veku. Ja som si pred úvodom všimol také veľmi kamarátske pozdravenie kapitánov týmu Miša Sersena a Tomáša Starostu, dvoch najskúsenejších obrancov, ktorých môžeme vidieť v dnešnom zápase, a
ale myslím si, že taký typ hokeja kamarátsky dneska určite neuvidíme. No a predovšetkým, ak sa pozrieme na najskúsenejšieho hráča zápasu, ktorým je Radek Duda, tak to je naozaj búrlivak, ak to môžeme tak nazvať, alebo hráč, ktorý sa nebojí aj zhodiť rukavice. Teraz sa posunul Valachovi do stredného pásma. Je tu šanca na otvorenie skóre pre Trenčín, lenže to bola nepresná strela od Radoslava Tibora. Práve táto formácia sľubuje možno najväčšiu ofenzívnu aktivitu zo strany Trenčína, i keď samozrejme aj formácia s Mehbodom, Berišom a Minárikom má ofenzívny potenciál, ale to isté platí aj o dvoch, či dokonca až troch formáciách bratislavského Slovana. Takže teraz pri puku Hudec, ktorý nastrelil na zadný mantinel, Sojčík. Spolu s nimi na ľadovej ploche ešte aj mladíčky Honzek, strela od Chovana, od Podrečiary. Ale bol to úspešný zákrok a jednoduchý pre brankára Petersa. No hneď za prvé dve stridania Trenčín ukázal, čo asi chce hrať v útočnej fáze. Jednoducho to dostať do hĺbky nahodeným pukom. Trošku sa možno má aj rešpekt strácať puk alebo kombinovať okolo modrej čiary, lebo vieme, že Slovan je v tých brejkoch veľmi silný. Petr Sojčík nevyhral buli a tak mohol Valach rozohrať. Už dopredu postupoval Fominich, lenže zastavený už na červenej čiare. Bojuje tam o puk Honzek a úspešne. Ale opäť prehustená striedačka Trenčína, respektíve miesto pred vierkami na striedačku Trenčína. Valen za bránkou, pomáha v rozohrávke, ale Trenčania si nerozumeli. Zigo dobre prečítal chybnú trenčianskú rozohrávku, ale bojavci to ešte napravili a Švec môže nastrieť puk aspoň k bránkárovi Belasich. Bolia. Majer môže si počkať na to, kým sa mu rozostavia spoluhráči. Slovan má na ľadovej ploche štvrtý útok, rovnako tak štvrtú formáciu poslal na ľadovú plochu aj Tero Lettera. Švec, Rehuš a Krajčovič. To je trojica Trenčanov, hrajúca vo štvrtom útoku. Príležitosť pre Slovan. Pekná strela na betón a možnosť na dorážku. Ešte stále puk v okolí trenčianskej bránky. Jakub Sukel čakal na príležitosť. Teraz Sukel puk získava, padá na ľadovú plochu, vylúčovať sa nebude, ale Preissingerová šanca, ešte lepší zákrok z Valenta. Tak veľmi pekná kľúčka od Miroslava Preissingera, ale ešte lepší bránkarský zákrok. Štvrtá formácia Slovana pokračuje to, čo nastolila už v Košiciach, kedy dala úvodné dva góly. Myslím, že Miro Preissinger dal jeden z nich. Veľmi jednoduchý prechod do útočného pásma, výborná prvá prihrávka a okamžite z toho dokázal Slovan získať puk v pásme a dobré zakončenie, ešte krajší zákrok. Mohlo to byť repete, pretože práve pri prvom striedaní Miroslav Preissinger otvoril skóre v Košiciach, prekonal Andreja Košarišťana. Slovan vyhral v Košiciach 5-3 a tak už 9 zápasov za sebou vyhral nad košickými oceliarmi. Trenčania sú v útočnom pásme, ale iba do týchto chvíľ, keď musel opustiť Beriša útočnú tretinu. Ani teraz nemohol prejsť dopredu. Skúšal to po náražačke k mantinelu a napokon je z toho aj zakončenie, lenže zblokované na ochranu sieť. Tero Lettera s asistentami Liamom Čachom a Petrom Frihaufom. No aj diváci, ktorých možno počujete, pretože žijú od začiatku zápasu. Ani sa nám to nechce veriť, že takto to môže vyzerať na hokeji. O to lepšie sa musí aj hráčom hrať. Tá atmosféra je tu výborná a už cítiť aj trošku to play-off, že je za dverami. Ešte jeden zápas Slovan a Trenčín odohrajú do konca základnej časti, pretože ten musel byť preložený pre koronavírus, ale zákrok brankára Petersa, ktorý bol úsmevný, akoby Robinsonádov išiel po boku, ale pošlikol sa v bránkovisku, respektíve zavadil Rihov o ľad. Skôr tá Riha, lebo taký pád málo kedy brankár vykúzli pošmyknutím. Ale puk mal pod kontrolou. Ale po strele trenčianského zadáka. Ale Valach na buli neúspel, dopredu môže ísť Harris. Ale už Tibor puk získal. Posunul Dudovi a tak opäť Trenčania v snahe o to dobiť útočné pásmo. Slovanisti
čakajú na červenej čiare. Takáč prečítal optimálne krížnu prihrávku, lenže s Harrisom nepodnikol žiadny úspešný protiútok. Ale ďalšia z nepresností, ktorá zastavuje rýchlejší prechod Trenčína. Je to šanca pre Slovana, obrovská príležitosť pre Jonu Jaskelainena. Ešte Majer pri puku. Tak už dvakrát dopriali trenčianskí obrancovia šancu Belasim. Nebolo to po nejakej pripravenej slovanistickej akcii, ale po ďalšom zaváhaní môžu opäť slovanisti zostať pri puku v útočnom pásme. To sú zbytočné straty pukov na strane Trenčína. Určite Tero Lechtera bude prizvukovať svojim hráčom, aby v obranom pásme takéto chyby nerobili. Duda, jeho individuálna akcia, dostal sa aj k voľnému puku a vystrelil veľmi nebezpečne. Hoci to nevyzeralo veľmi nádejne pre skúseného českého útočníka, predsa len z toho bol strelecký pokus. Zigo pomohol si prihrávkou až na obrancu Majera. Len so šiestimi obrancami dnes slovanisti, keďže chýbajú Breton i Beňo. Slovan dnes má hráčov aj v B-čku, v modrých krídlach. Napríklad Sada Bezák či Rasto Gašpar hrajú tretí zápas prvého kola play-off druhej našej najvyššej súťaže. A domácom ľade Belasi hostia Považskú Bystricu. Trenčania pásme, Chovanová strela, ktorá bola stečovaná. Rehuš dobre bol zaparkovaný pred brankárom Petersom. Len traja Trenčania v útočnom pásme. Dokorčuloval tam veľmi rýchlo zo striedačky aj Martiška. Takže už Trenčania prišli o pásmo. Nepúšťajú sa do napádania. Čakajú okolo modrej čiary. Michal Sersen bude rozohrávať. Slovanisti rozohrávajú s peticou v jednej línii. Sukeľ odstavený Martiškom. Za bránkou Valenta môžu ísť Trenčania dopredu. Takže Krajčovičová prihrávka zastavená na červenej čiare. Avizované postavenie mimo hry. V tejto chvíli je hra prerušená za stavu 0-0. Slovane druhý za Brentom Harrisom. Z pohľadu produktivity. Tak v prípade Slovana je dobre, že tie formácie už sú dlhodobo minimálne tie prvé dve zohraté. A to sa odtrkaduje samozrejme aj na výsledkoch a najmä je to v preslových hrách vidieť najviac. Seržen stihol rozohrať pred rýchlým Minárikom. Haščák, čo je zakotované, Lemke tam bude skôr. A tak je z toho zakázané uvoľnenie. Hadzovanie v útočnom pásme Trenčína. Domáci tréneri ponechávajú na ľadovej ploche svoj prvý útok s Mehbodom, Berišom a Minárikom. Práve od Mehboda si veľa sľubujú aj v blížiacom sa play-off alebo v predkole. Keďže Trenčín aktuálne až na 9. mieste, ale v prípade Mehboda viac ako bod na zápas po jeho príchode do Trenčína. 8 gólov, 6 asistencií v 14 zápasoch. Mehbod môže ísť dopredu. Prešiel cez modrú čiaru, ale okolo Sersena vyslal iba nevýraznú strelu, ktorá doskackala do lapačky Petersovi. ...49-ročný fínsky tréner z Espoo, tak majster sveta zo Štokholmu z roku 95 na šampionáte, kde Fíni zdolali vo finále Švedov 4-1, bol aj to bývalý útočník. Jeden gól strelil na turnaj. Príležitosť pre Takáča. Útočníka, ktorý strelil gól na olympijských hrách pred pár týždňami v súboji o bronz proti Švédom. Teraz zabojoval práve Takáč, posunul Harrisovi, ale ten už nenašiel Jonu Jaskelainena. A tak sa otvára priestor aj pre trenčianskú odpoveď. Ale Tibor bol zastavený po prekorčujovaní modrej čiary. Duda backendom intuitívne na Chovana, ktorý bol na mieste, kde mal byť. Valach posunul popri mantinely. Tam nebol nikto z jeho spoluhráčov. Chovan ešte udržal pásmo, ale nie puk pre svoj tým. Priestor pre Takáča, aby zrýchlil v strednom pásme. Trenčania zasunutí až na vlastnú modrú. Kytnár to môže využiť strelo z uhla. Ale opäť neomilná lapačka Michala Valenta. A Milan Kytnár teraz dobre skoval tú strelu. Stále korčuloval. A z toho vystrelil
tá strela vôbec nebola pripravená, taktiež samotáka Ďakovotiaľ hráča, táto spätná nahrávka dostala Kytnára do dobrej pozície. Kytnár úspešný na buli. Inak je to dnes súboj dvoch najúspešnejších tímov na vhadzovaniach. Slovan v celkovom porovnaní najlepší s vyše 57% úspešnosti. Hraní trenčianskych takmer 56, určite nie je na zhodenie. Teraz však Fominich. Ale treba povedať, že čo sa týka buli, veľa urobil Lukáš Pavkovček, ktorý už je, respektíve nie je v Trenčine, ale je v Banskej Bystrici. V Bratislavskom Slovane nájdeme vždy všetkých centrov, ktorí majú nad 50% úspešnosť v tých hádzovaní. Takže tam je to obracky rozložené. Kytnár. Golian. Ale nerozumel si s Fominichom a je z toho zakázané uvoľnenie. Fominich sa musí vrátiť späť na ľad. Druhé zakázané uvoľnenie Belasich v prvej tretine. Na lavičke Bratislavského Slovana traja asistenti. Ešte aj Jan Lipiansky zotrval v úlohe asistenta. Pod Virta, ktorého sme videli vedľa Andreja Podkonického. Ešte spolu s nimi aj spomínaný Pekka Kangasalusta. Trenčania úspešný na buli a môžeš hneď spáliť príklepom. Len to porčuje hlboko do pásma. A vyšlo po Trenčanom, pretože Krajčovič ešte môže pozískať spoločne s Lemkem, ktorý zostal vysoko, ale už Trenčania o puk prišli. Dominik potom, ako prekorčuľoval červenú čiaru, okamžite naskočil na striedačku po dlhom striedaní. Rehuš a Krajčovič. Takže nemal Krajčovič takú rýchlosť, aby prenikol cez zoskupenú obranu Belasich. Reisinger. Vyhrávka, po ktorej môžu Slovanisti opäť ohroziť trenčiansku bránku. Preisinger zostal pred bránkou. Potom ako Gachulinec z pozície obrancu podporil útok. A hneď bolo z toho čertajúce sa prečíslenie. Troch proti dvom. Beluš strelil gol v poslednom kole proti svojmu bývalému zamestnávateľovi z Košíc. Zvyšoval na 2-0. Teraz odkorčuloval na striedačku. Pustil za seba Haščáka. A Jogen a Rapuci takisto na ľade. Jogen nestrieľal. Majer ešte udržal pásmo a šanca pre Jogena. Musel sa obtáčať okolo vlastnej osy. Nemal tu pod kontrolou, ale opäť sa črtala dobrá príležitosť pre Slovan. Trenčania neprešli znova cez modrú čiaru Belasich. Riskantná prihrávka, respektíve prihrávka s malou šancou na úspech od Valacha. Krížom cez celé stredné pásmo. A tak Mehbot môže korčilovať s pukom sám, nabrať rýchlosť. Aj sa preštrikoval do útočného pásma, potrebuje však podporu od spoluhráčov. Už tam sú hráči z druhého útoku. Mehbot padá v rohu koziska, bol narazený na mantinel. Nebude sa vylučovať, obrovská šanca pre Trenčín, ale Tibor nezasunul puk za Petersa. Najväčšia trenčianska príležitosť v zápase, ale Tiborovi zdá sa, že ušiel puk v poslednej chvíli a nezasunul puk za už ležiaceho slovanistického brankára. Výborná práca Radka Dudu, to ako našiel Tibora. Bolo veľmi, veľmi pekné, naviedal dvoch hráčov Slovanu na seba. Teraz Duda našiel iba rozhodcu Bogdaňa a tak slovanisti zostali v pásme, aj preto ten pískot na tribúnach v Trenčíne, že čiarový arbiter to nechcene ponechal Slovanom v útočnom pásme. Ale ešte raz ten náraz Valacha a Mehboda. Použil Valach aj ruky v súboji, ale potom Duda ako pri prvej žrtke ideálne posunul Tiborovi. Aj brankár Peters už bol svojím spôsobom prekonaný. Tak má malý reakčný čas, keď tá prihrávka je presná. 3 metre pred neho aj tá kľúčka Tiborovi vyšla až na ten posledný pohyb. Jaroslav Tibor zatiaľ 12 gólov. Najlepším strelcom Trenčína je Beriša s 13 zásahmi. Zatiaľ ho teda skúsený bývalý reprezentant Tibor nedorovnal. Valen medzi tým s ďalším úspešným zákrokom po strele švihom od Andrea Goliana.
Hádzovanie znova po ľavici Michala Valenta. Brankára, ktorý je medzi brankármi v úvodzovkách až na 11. mieste, ale úspešnosť zásahov takmer 91,5% určite nie je vôbec zlá. Kudla posunul Sojčíkovi a Hudec okamžite otáča hru, lenže Honzek pretečoval puk len na striedačku Slovana. Trenčín odohrá okrem toho dnešného ešte 5 duelov pred Slovanom. Už len 4 zápasy do konca základnej časti. No, potom to už je isté, že si Slovan oddychne počas predkola v play-off. Opak Trenčín bude v predkole bojovať o postup v najlepšiu osmičku. Slovanisti zostávajú v pásme. No, musel zasahovať Valent. Nemal úplne pod kontrolou strelu McKenzieho od modrej čiary. Ale radšej puk drží v lapačke. Šéf Slovana Rudolf Hrubý priznal, že po odchode Roberta Demeho mali v klube ambície zohnať nového trénera. Napokon to vyšlo tak, že tým hlavným je Andrej Podkonický. Vyviezli mu asistentov z Jokeritu. Teraz sledujú Kachulincovú zrazenú strelu. Puk na sieťke bránky Michala Valenta. Beluš sa zaprel aj so Sukelom v súboji. Michal Sersen takisto prišiel pomôcť. Beluš križovaný starostom. Stále súboj starostu a Beluša. Gachulinec ešte udržal tretinu. A puk sa takmer dostal až do brankoviska. Valenta môže ísť dopredu, ale aj domáci tým. A Rehuš naberá rýchlosť. Preisinger, ktorý bol namiesto Sersena ako posledný zadák, zastavil prenikajúceho centra. A teraz možnosť pre čerstvého Jogena, ktorý sa zbavil Krajčoviča, vypýtal si faul. Jogen ešte zakončuje. Nepresná strela, Haščák. V tejto chvíli je hra prerušená. No a v 12. minúte uvidíme aj prvú presilovú hru. Po vylúčení Krajčoviča si ju zahrajú Belasi. Dobrá práca v backcheckingu Slovana. To, ako nedovolili prečísliť Slovan vyhratý súboj. Okamžite to dostali Jogen, ktorý bol čerci z lavičky a v strednom pásme si urobil náskok a musel byť faulovaný. Presilové hry, to je niečo, čo sme spomínali aj pred týmto duelom. Belasi strelili najviac gólov v presilovkách zo všetkých tímov. Aj úspešnosť Belasich najlepšia spomedzi všetkých účastníkov typu z Extraligy. 24,5%. Naopak Trenčín počas svojich presiloviek až 11. miesto. Haščáková strela, ešte možnosť pre Rapuciho na dorážku. Práve Haščák je veľmi nebezpečný v presilových hrách. Zaznamenal v nich už 10 gólov, viac sa dá Samuel Buček v Nitri. McKenzie, Haščák na svojej pozícii, tentoraz prihrával cez osklziska. Vyhrávka, ktorá mala ísť až Giopinovi, zastavená Repucim. Ten tentoraz tečuje McKenzie o strelu. Nedostal sa Lemke k puku a tak opäť Slovanisti môžu rozpočiť kolotoč v točnom pásme. Vyhrávka Repucimu pred bránkovisko a opäť fantastický Valent. Veľa si celý čas v útočnom pásme, ale Repuci v dobrej pozícii na zakončenie, tesne pred bránkoviskom, z oči v oči Valentovi neustal. Ja, Repuci si dokázal uvoľniť hokejku a to zakončenie, v podstate to bola 100% šanca. Tam medzi tými štyrmi hráčmi, ako sa nachádza Repuci, tam treba hrať tú hokejku, ani nie tak telo, aby tam ten puk vôbec na čepel ani neprišiel. Na ľade už Harrisová presilovková formácia so Zigom, Jaskelainenom, Takáčom a Valachom ako jediným obrancom. Pred bránkou pripravený Zigo usmerňovať strelané prihrávky.
tak ako sa mu to podarilo aj v súboji v Košiciach pred pár dňami. Valach, jeho strieľa a teč práve od Ziga. Cestne vedľa Valentovej bránky. Slovanisti ešte zostávajú pri puku. V dispozícii budú mať ešte stále dostatok času, vyše 55 sekúnd. Tentoraz strela Herisa zblokovaná. Mehbod môže aspoň po mantinelli poslať puk ďaleko, lenže je okamžite zdvojený Zigom a Herisom. Slovanisti početnú výhodu pri mantinelli zužitkovali a Jaskelainen má priestor na strelu, ale veľmi dobre hokejkou zasiahli Trenčania. Myslím, že to bol Nemčík, ktorý vytečoval puk na ochranu sieť. 38 sekúnd zostáva do návratu mladého Krajčoviča z trestnej lavice. Opäť posiela Andrej Podkonický formáciu s Haščákom, Repucim, Jogenom, Preissingerom a McKenziem. Behuš sa zaprel na muli, ale puk je u obrancu Belasi. Haščák páli. Zblokovaná strela, starosta dostal puk zrejme do neúplne chráneného miesta. A tak šanca pre Belasich. McKenzie páli tvrdo a ešte dorážka pre Repuciho či Preissingera, ale ani jeden puk sa nedostal za Palentov krvát. Haščák zabojoval, ale je tu šanca pre Šveca v oslabení zaútočiť. Snažil sa vypýtať si faul, ale tento raz to bolo čisté z pohľadu bratislavského Slovana. Už len sekundičky zostávajú do návratu Krajčoviča, ktorý sa hneď zapojí do bránenia, pretože McKenzie je pri puku. Páli Sersen bez prípravy, ale nepresne. Krajčovič už na ľade a môže ísť dopredu. Vypýtal si prihrávku pri červenej čiare, postupuje vpred, ale odstavil čiarový rozhodca Bogdan. Respektíve bola to pozícia, kde bolo príliš veľa tiel na sebe. Šanca pre Kitnára. No, na sasku sa dá povedať, že išiel jeden do troch a nie jeden do dvoch. Slovan môže rozohrať opäť spoza vlastnej bránky. Dominik stratil stabilitu v strednom pásme. Sersen, Zigo. Za sebou má Kitnára. Zigo už za bránkou, ale postavený Nemčíkom, lenže Fominich takisto dobre prečítal situáciu a hneď išiel po voľnom puku. Kitná veľmi vysoko až na modrej čiare. Majerová strela švihom. Opäť zrazený puk na ochranu sieť. Už koľko tých striel v hokejoch Slovana bolo zrazených. Ešte raz sa môžeme pozrieť na to, ako prenikal Krajčovič, ale takto následne narazil do čiarového rozhodcu. Ale toto prerušenie hry Trenčín potreboval ako sol sa trošku skonsolidovať po tej ubranenej presilovej hre Slovana a opäť začať fungovať 1, 2, 3, 4. Trenčania môžu po buli vyviesť puk. Pokračuje sa ďalej, keďže puk bol pretočovaný. Tak Trenčania pokračujú vo forcheckingu. Súboje pri boxe časomeračov, z ktorých napokon ukorčilovali lepšie domáci. Blokovaná strela, ktorej sa vedral Hudec, ale tu už Harris. Bránkou zostal Valach. Minárik. S miernymi problémami Trenčania pri rozohrávke, pretože Takáč nešetril krokom. A je z toho len takáto žabka na zakázané uvoľnenie. A trošku je zbytočná. Trenčania mali čistý puk, akurát zbiehali. Takto opäť budú musieť byť pred brankárom Valentom. Sojčík versus Preissinger na vhadzovaní. Beluš sa snažil natlačiť po buli, napokon to mal za sebou a tak trenčianská odpoveď. Trenčianca sa Minárikovým nastrelením puku na zadný mantinel a Golian zbavil sa napadajúceho hráča.
Ale aj Trenčania vedia aktívne forčekovať a robiť problémy veľa si pri rozohrávke. Už ale Belušové otočenie hry napokon vyviezlo hru do stredného pásma. Starosta Chovan a Hudec. Jeho žabka medzi kruhy, určená pre Honzeka. A po týchto súbojoch napokon slovanisti môžu vyviesť puk. Sersen zo stredného pásma. Nastrelil na Valenta. Švec stojí, ale ešte posunul Krajčovičovi. Rehuš, jeho zblokovaný pokus. Gachulinec sa mu dobre postavil do zakončenia. Kudla. Ďalšia snaha Trenčanovo, prechod do útočného pásma po dlhej prihrávke v tomto prípade. Ale úspešné to z ich pohľadu nebolo. Sersenové nastrelenie na hybridný icing úspešné, ale Kytnár puk nechytil. Dopredu tak môžu ísť domáci. Krajčovič si vymieňa puk s Valachom, ktorý už naskočil na ľad na miesto Rehuša. Duda, Valach. Nedorozumenie na modrej čiare. Tak Martiška musel prechádzať do pásma cez prehustenú modrú čiaru. Martiška tento raz popri Martinelli. Ale už Valach. Juraj Valach, ktorý páli do stredného pásma. Dnes tých Valachov máme pomerne dosť. V každej možnej strane. Juraj Valach, obranca Slovana. Marek Valach, center Dukly Trenčín a Miroslav Valach, hlavný rozhodca. To snad nebude bitka Valachov, že by to rozdeloval hlavný rozhodca Valach. Potom by sme to mali trošku ťažšie. V každom prípade zatiaľ minimálne posledné 3-4 minúty ten hokej bol v strednom pásme. Týmy sa dobre doplňali, zastupovali, takže sme nevideli žiadnu šancu. Minárik pretečoval do útočného pásma. Starosta až v strednom pásme. Takáč súboj s Berišom. Mehbot sa zbavil Juraja Valacha, lenže Majer ide skôr pri puku, ale po Mantinelli neuslal prudkú prihrávku. Pád Herisa, ktorý avizuje, že dostal zásah do tváre, ale šanca pre Minárika po pokračujúcej akcii. Ale preústené to bolo pri ľavej žrbke Petersa. Trenčania ale po dlhšom čase v útočnom pásme. Aj s náznakom šance. Chovan zastavil Herisa. Opäť Hudecov stred s čiarovým rozhodcom pri Mantinelli. Golian. Svoj Sojčíkom, momentálne 2-2. Proti sebe stál Hudec s Herisom a napokon Trenčanský to ešte úspešný, ale Belasi sa dopredu nepúšťali, potrebovali striedať. Ale to potrebujú teraz aj domáci. A tak sa opäť 75 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Trenčania môžu rozostaviť v strednom pásme, aby počkali na akciu Belasi. Kudla zastaví puk pred Haščákom. Krajčovič sa otáčal na opačnú stranu, ako mu posielal Kudla prihrávku. Repuci. Krížna prihrávka, ktorá ale preskakuje hokejku Gachulincovi. No a tak Slovan opäť v obranom pásme. Krajčovič napáda Gachulinca. A Daniel Gachulinec sa dostal sám do komplikácií. Rehuš puk získava, môže vyťažiť z toho strelecký pokus z ostrého uhla. Švec. Súboj so Sersenom. Švec padá na kolená. Vyčovať sa nebude ani v tomto prípade. Lemke páli od modrej čiary. Petr s vyražačkou vyrazil puk na ochranu sieť. Michal Sersen. Zrušený kapitán Belasich, ktorý takto pálil zo stredného pásma. A to rana do stredu. Potom ešte raz zásah v tváre Herisa od Arona Berišu.
Ale toto už dneska nie je posudzované ako faul, v prípade, ak je to dokončenie strelby, ani zásah do tváre, tak je to byť ako faul. Valach už zrejme len počká na sirénu, ktorá oznámi koniec prvej tretiny. A Trenčania ešte chceli zatlačiť na Velasi pri rozohrávke. A tak je z toho len odovzdaný puk na trenčianskú polovicu. No a tak sa skončila prvá tretina dohrávky 34. kola hokejovej typo z extraligy. Stav po 20 minútach bezgólovi 0-0, aj keď nastreli aktívnejší Velasi. Aktuálne štatistiky 12-6 v prospech bratislavského Slovana. Súboj číslo 5 v tejto sezóne medzi Trenčínom a Slovanom je zatiaľ bezgólový. Nastreli 12-6 v prospech bratislavského Slovana, ale zatiaľ žiadny z hráčov v bielých dresoch neprekonali Mikala Valenta, ktorý previedol viacero zaujímavých dôležitých zákrokov, predovšetkým pri šanci Miroslava Preissingera, ale takisto aj na strane Slovana, kde momentálne je nový gólman, keďže hrá brankár Anthony Peters len prvý zápas v drese bratislavského Slovana v tejto sezóne. Bol to teraz iba dvojkou, no ale zatiaľ si poradil so všetkými šiestimi pokusmi. Čelil aj dvom dobrým streleckým pozíciám Tibora a Radka Dudu. Zatiaľ odoláva tento gólman, ktorý odchytal v tejto sezóne len 4 zápasy v Gráci. Inak gólman, ktorý je z početnej hokejovej rodiny, pretože aj jeho dvaja bratia sa na profesionálnej úrovni venujú hokeju. Známy je napríklad aj brat Justin, ktorý ukončil hokejovú kariéru v minulej sezóne. Pôsobil v českom Liberci naposledy. No a takisto aj brat Alexander Peters, to je hráč, ktorý nastupuje East Coast Hockey League, ktorá v tretej najvyššej zámorskej súťaži. Začala sa druhá tretina. Slovanisti hneď pripuku. Jogen bez váhania pálil smerom na Valenta. Popredu už ale preniká Mehbot, ktorý zakončuje nepresne. Z ostrého uhla vyhnal starostu do stredného pásma. Starosta si musel dať pozor pred napadajúcim Jogenom. Ešte to ale skúsený 40-tník zvládol a teraz môže ísť dopredu. Zodvihol hlavu, ale nenašiel čepel hokejky Mehboda, ktorého odstavil McKenzie pred svojou bránkou. Trenčania zatlačili, rozohral z bratislavského Slovana, narobili problémy a Kudla páli opakovaná strela. Ešte možnosť pre Trenčín vystreliť a otvoriť tak skôr, lenže Berišov pokus nemal potrebné parametre. Haščák z hluchého priestoru len do stredného pásma. Repucí už bol ďaleko. Tibor sa nepresadil, čo Duda. Valach. Ani Marek Valach sa nepreštrikoval do zakončenia. Jaskelainen. Len ľahučko posunul k Valentovi. Dlhá prihrávka na Dudu. Zostal Radek Duda na opačné modré čiare. Gachov hneď malé puk zobral. Kudla. Opäť pokračovanie taktickej bitky a dobíjanie útočného pásma toho druhého tímu. Jaskelainen s Harrisom prešli síce do útočnej tretiny, ale až Gachulinec musí zavrieť pásmo. Aj sa mu to podarilo. Gachulinec zostáva v predbránkovom priestore. Sersen to ale nemal na strelu. Vybral si tak takáča, pýta si Jaskelainen. Puk dostáva ho, obrovská šanca, otvorené skóre. V 22. minúte Jona Jaskelainen. 1-0 pre Slovan. Trošku lacný gól, ktorý akurát inkasoval Trenčín, ktorý si zle prebrali hráča, ktorý vychádzal spoza brány z tej rotácie, kedy to obranca posunul popri mantinely. Vtedy ako keby všetci piati zamrzli, budeme to môcť vidieť v spomalenom zábere. Ako myslím, samotakač, všetky pohľady boli na ňo. A za ich chrbtami bol Jaskelainen, ktorý nemal problém skorovať. Vidíme v prestrihu aj Radka Dudu, ktorý sa otáčal okolo seba a sám nevedel, kto mal mať na starosti v danej situácii Jonu Jaskelainena. Ale aj tým, že Gachulinec zostal pred brankovom priestore, už narušil koncepciu bránenia Trenčína. No a tak mohol fínsky útočník zaznamenať 12. gól v sezóne. Slovan tak dáva rýchly gól v druhej tretine.
za menej ako 2 minúty v druhej tretine otvoril Slovan skóre. Odpoveď Trenčína neprichádza, naopak sa musia braniť, pretože je tu aj ďalšia príležitosť pre Slovan a Zico v lepnej pozícii. Hoci to mal na backhand, väčšinou je to ešte nebezpečnejšia pozícia z danej situácie ako pri strele forehandom. Ja tak Ježišo tvrdo do dorážky. Teraz si ju dokázal ukontrolovať Valent, ale v tomto je Slovan celú sezónu silný, že dokáže takéto zaváhania okamžite potrestať. Kip na rúspel na buli, Valen musel zasahovať po strele Majera od modrej čiary. A teraz Majer posunul len na hokejku Martišku. Opäť zaváhanie a je z toho gól Slovana na 2-0. Zigo backhandom prekonáva pomedzi betóny Michala Valenta, ale opäť po chybe v defenzíve Trenčína po istom puku. Je z toho šanca pre Belasich a opäť Slovanisti trestajú. Tak Zigo si dal backhandové repete. Teraz už to nemieril hore, len to tak do toho buchol pomedzi nohy Valentovi. Nemôžeme čo vyčítať, ak je to zblízky, ale opäť otočený puk. Vidíme, opäť piati Trenčania boli blízko puku. Nechali ho hráčovi Slovana, ktorý to už mal dosť jednoduché. Trenčinu chýba dôraz v obranom pásme v druhej tretine. I v úvodnej 20 minútovke viackrát Trenčania zaváhali pri rozohrávke. Tak Trenčín ako keby zostal v kabíne hlavami. Tie straty pukov, to zlé preberanie hráčov. Taký, až by som povedal, nezaujem hrať s pukom. Je veľmi viditeľný a tie dva góly sa potom podpísali. 8. gól Tomáša Ziga v aktuálnom ročníku. Trenčania sa tam teraz do útočného pásma nedostali. Bude mať čo Lemke opäť príležitosť s Kudlom zakombinovať. Ale diváci, ktorí boli na chvíľu zmrazení dvomi rýchlymi gólmi Slovana, opäť ožívajú, pretože Trenčania sú v útočnom pásme. Popri mantinelli Minárik a neprestrčil puk až ku Kudlovi. Napokon sa aj so šťastím Trenčania udržali v pásme, ale nemajú puk pod kontrolou, lenže Minárik si puk našiel a Kudla môže zakončiť, ale Preissinger jeho strelu zblokoval. Minárik po mantinelli k Berišovi. Beriša iba napätý Mehmodovi Sukel. Nemal rýchlosť, aby pokračoval vpred a tak len nastrelil puk na zadný mantinel. Dlhá prihrávka pre Valacha na modrú čiaru. Spracoval si krutkú prihrávku, Gachulinec bez hokejky, ale i futbalovo dokázal odkopnúť puk do pásma a posunúť Jogenovi. Lenže Jogenová zadovka posúva dopredu Valacha a Duda môže ísť spoločne s ním dopredu. Opäť Duda, ešte Žiak na modrej čiare, šanca na zníženie, ale to bol Tibor v dobrej pozícii, zblokovaný pokus s defenzívou Slovana. Veľmi pekný prechod Trenčína do útočného pásma, podporený aj obrancom Žiakom. Tak Trenčín bude potrebovať prečíslovať Slovan v okolí brány a čakať na ten odrazený puk, prípadne možno nejaká presilová hra. Už asi ťažko budeme môcť čakať, že Slovan urobí nejaké chyby v strednom pásme, kde si nechá ujsť Trenčanov do breakových situácií. Nemčík prebral si puk po vhadzovaní, ale odstavený Jaskelainenom, Majer a Takáč, ale výborné čítanie hry od Hudeca, ktorý dobre vystrelil, ale výborná lapačka Petersa. V drese bratislavského Slovana už čisté konto zaznamenali všetci brankári, ktorí nastúpili. A teda v prípade Vícora sú to 4 čisté konta, v prípade Samuela Hlavaja 2 shutouty v zápasoch proti Novým Zámkom. A Kudlevský, s kým ešte pôsobil bratislavského Slovane, tak raz na nulu vychytal Nitru. Do konca zápasu ale ešte množstvo času a Trenčania sú momentálne v útočnom pásme a badať ich ofenzívnu aktivitu pri forecheckingu. Napádaní slovanistickej rozohrávky. I z tohto dôvodu sa zmocnili puku, síce už v neutrálnej zóne, ale opäť môžu ísť dopredu.
starostlivé otočenie hry až k Hudecovi. Ale Hudec si neobhodil Majora, potreboval pomoc od Svojčíka, tam prišla Honzek. Stihol to pred Jurajom Valachom a Hudec môže vykorčilovať od mantinelu, ale zblokoval Valach jeho úmysel. A hneď vysoký obranca posunul Takáčovi. Takáč aj zo strehu uhla nastreloval puk na Valenta, keďže Valent musel dať pozor na Majera. Teraz bol dlhšie Valent bez okejky, ale už mu ju priniesol Nemčík spoza bránky. McKenzie ešte udržal pásmo. Hominich pretečoval si do rohu. Dostal sa do súboja s Nemčíkom, ale puk je na ochrannej sieti. Päť minút, druhé tretiny za nami. Andrej Podkonický zatiaľ môže byť spokojnejší s úvodom druhej časti hry, keďže jeho hráči dvakrát potrestali nedvora Trenčanov v obranom pásme. Po vhadzovaní Golian páli nad bránku Michala Valenta. Pominik sa k dorážke nedostal. Domáci môžu ísť dopredu s tromi hráčmi. Krajčovič v súboji s McKenziem. Útočník Trenčína to ustál. Švec naslepo backendom posúval pred bránkovisko. Tam boli iba hostia. Ani McKenzie sa nepresadil na opačnej strane. Druhá prihrávka, šanca pre Berišu. Beriša zakončil, hoci bol tiesnený Gachulincom. Ale veľmi dobré urýchlenie rozohrávky Trenčína. S prudkou prihrávkou na opačnú modrú čiaru. A to bolo to okienko, ktoré je možné len v druhej tretine, kedy sú tie stridačky na opačných koncoch. Trenčanom sa teda konkrétne Berišovi podarilo do tej medery skočiť do stridačky. Ale Trenčania zjavne úmyselne hrajú takýmto spôsobom v druhej tretine, pretože takto už vysúvali trenčianskí obrancovia Dudu, Valacha a teraz i Berišu. Beluš a Mehbot v súboji pri mantineli, po ktorom sa bude vylúčovať vyhnuté pravice oboch hlavných rozhodcov. A bude to aj vzájomný trest pre Beluša s Mehbodom. Ale budú to zrejme len dvojminútové tresty. Tak neviem, či Mehbod pozná Beluša, ale ja osobne by som do toho nešiel. Na strane trenčianskeho útočníka to bolo seknutie, na strane Beluša hrubosť. Martin Beluš, on bol kúpený Slovanom alebo stiahnutý pred Spenglerovým pohárom, na ktorý Slovan nešiel v predvianočnom období. To bola už kúpa do play-off, keďže Martin Beluš je ten typický hráč, ktorý vie znepríjemniť život aj najlepším hráčom supera, ktorý bez pochyby Mehbod v trenčianskom drese je. Takže videli začiatok no sporu, ktorý bol medzi Mehbodom a Belušom. Na ľadovej ploche sú len 4 Trenčania, čo znamená, že v prípade Mehboda to bude zdvojený trest. Tak 4 sú aj na strane bratislavského Slovana. Takže je to rovnovážny stav, áno. Akurát každý má iný trest, sekanie a hrubosť. Ale na kocke na malú chvíľu nabehol. Ešte je rozdielový trest, ale už je všetko samozrejme v poriadku. Hrá sa 4 na 4. Gachulinec. Už sa poľahky dostali slovanisti do pásma, ale robia chybu a Tibor môže ísť dopredu. A proti sebe Sersena, traja Trenčania idú dopredu. Šanca pre Dudu, ešte kombinácia Trenčanov s prihrávkou cez bránkovisko od Chovana. Napokon z toho zakončenie, ktoré by prinieslo kontaktný gól, nebolo. Ale pekne zakombinovali Trenčania, možno už sa sami pripravili o šancu skórovať ešte tou poslednou prihrávkou. Haščák po mantineli k Jurajovi Valachovi.
Haščák v súboji s Chovanom. Valach v modrej čiare, jeho strela po ľade vedľa ránky Michala Valenta. A starosta má priestor, aby vyviezol puk. Vyšťa sa cez dvoch hráčov, prešiel cez Harrisa i Takáča, je už v útočnom pásme Duda. Zatiaľ Duda neschádza z ľadu, Nemčík môže zakončiť švihom. Čakal na Hudecovú hokejku, ktorá by tečovala jeho strelu, ale to sa nepodarilo. Mehbol všetko sleduje len z trestnej lavice. Ešte 42 sekúnd a nebude sedieť spoločne s Belušom. V závere Nemčíková strela, ktorá priniesla jubilejný 10. úspešný zákrok na konto Anthonyho Petersona. Trenčania úspeli na buli. Kuk bol ešte v pásme, ale už situácia tu na jedného McKenzie s Jaskelainenom. Jaskelainen to mal na Beckena, ale posunul ešte McKenzie mu. Ale výborný Valent. Takisto aj dôkladný návrat ostatných trenčianskych hráčov, ktorí môžu ísť teraz dopredu. Zasluhu Hudeca je ostrela na betón. Ešte možnosti na dorážku, pretože puk bol voľný v brankovisku. Až v tejto chvíli ho má pod kontrolou brankár Belasi. Teraz Denis Hudec úmyselne vystrel na ten vonkajší betón. Tu ešte predtým šanca vyložená prečíslení Slovanistov. A toto je také typické zakončenie. Keď vidíte hráča, ktorý je dobraný, osýklu získa, len to vystreliť na betón, aby mal brankár problém to vykryť, prípadne vyraziť do rohu. A Sojčík tam bol, kde mal byť? Takisto to pre toho brancu je ťažké, keďže je chrbtom otočený k bráne, nemá prehľad o tom, kde sa nachádza puk. Žiak padá na ľadovú plochu po súboji s braniacim hráčom Slovana. Vylučovať sa nebude a môže Sersen odniknúť protiútok. Jogen prešiel do pásma, ale postavil ho spoluhráč Repuci. Nerozumeli si, obaja útočníci v Belasích. Už vo chvíli, keď sú oba týmy v plnom počte, Slovanisti, ale v útočnej tretine Beluš zapojený do hry i hneď potom, ako naskočil z trestnej lavice. Lemke. Belasi čakajú na vlastnej polovici. Lemke v súboji s Valachom a Juraj Valach mu puk zobral. Majer, Reisinger a Zigo. Odstavený starostom. Ale pekné vypichnutie skúseného obrancu Trenčína. Zigo si sice siahol na puk, ale nespracoval ho. A tak je opäť priestor len pre domácich, aby založili protiútok. Tentoraz korčulovali z vlastného obraného pásma v petici v línii a takýmto spôsobom sa do útoku nedostali. McKenzie má pred sebou otvorené stredné pásmo. Harris. Jeho stredná prihrávka neprešla, ale otvára sa priestor pre Slovan ešte ohroziť Valenta. Ale už preváhal ideálny čas na prihrávku Golian. Jaskelainen pálil bez prípravy. Ale strela len po ľade, ktorá nebola tečovaná, tak nemohla zaskočiť Michala Valenta. Golian sa predtým ale sám už vytlačil zo streleckého uhla. Jona Jaskelainen, ktorý na Slovensku pôsobil aj v týme Banskej Bystrice. Tu ešte raz súboj Jogena so Žiakom, o ktorom sa mladší z tejto dvojice obranca Žiak ocitol na ľadovej ploche. McKenzie, Takáč. Šiel ešte do kľúčky proti Hudecovi na osikl získa. Golian s neúspešnou strelou, keďže ju dobre zblokoval Hudec. Harrisov rýchlostný súboj so Sojčíkom. Do bránku sa presunul Jaskelainen. Vyhrávka od Takáča neprešla k Harrisovi. A tak môže Kudla rozohrať. Hudec. Sojčík zaprel sa v súboji
s Gachulincom. Súboj dvoch rovnako vysokých hokejistov. Alebo rovnako nevysokých. Opäť pád trenčianského hráča na ľadovú plochu. Hanzek znova sa ocitol na kolená. Gachulinec, McKenzie. Po mantinelli k Zigovi, ale je z toho len zakázané uvoľnenie. Sme už v druhej polovici zápasu. Trenčín s dvojgólovým mankom. Z tohto pohľadu sa nezdalo, že by Honzek bol podrazený. Zdalo sa mi skôr, že stratil stabilitu. Akurát tam zacláňal jeden z rozhodcov pri výhľade. Či tam bol kontakt do korčula, alebo nie. Minimálne to pískanie z radov divákov sa stupňuje pri každom páde Trenčanov a toto tiež robí taký určitý tlak na rozhodcu, že možno už ten ďalší sporný moment vylúčia kadra Belasi. Zatiaľ presilovú hru hrali iba Belasi jednu pri vylúčení Krajčoviča. Potom zájomný trest pre Beliša s Mehbodom. Šanca pre Dudu, ale už zastavená snaha skúseného útočníka vojakov. Zigo korčuluje, môže bez hokejky. To vyzeralo, že mu len vypadla, že nebola zlomená. Taký zaujímavý vtipný moment. Na modrej čiare Lemke našiel priestor iba na prihrávku do rohu Koziska pre Mareka Valacha. Ale Zigo môže oslobodiť Slovan opäť v súboji s Nemčíkom. Tento raz už Zigo udržal hokejku v rukách, ale i tak odskočil na striedačku. Tibor síce nastrelil puk na zadný mantinel, ale nikto v červenom drese nešiel za voľným pukom. Fominich. Počkal si na to, kým Gachulinec príde do pásma. Gachulinec nastrelil iba Jozefa Šveca. Kytnár stojí, len pretečoval. Tak môže Rehuš rozohrať. Omantinel Krajčovičovi. Ale dobrý Haščákov návrat. Krajčovič ale bojuje stále. Udržal Trenčín. A dostrel brankára Petersa, lenže už sú Trenčania bez puku. A opäť Slovan dokázal prečistiť Trenčín v súboji a v pohode vyviesť puk z pásma. Valachová tvrdá strela švihom. Smerujúca presne na vyrážačku. Mehbot. Nespracoval si ťažký puk v súboji s Valachom. Valach pôjde na trestnú lavicu. Tento raz si Valach pomohol v súboji rukou príliš okato. A tak sa bude vylúčovať prvýkrát aj na strane bratislavského Slovana, ak samozrejme Trenčania nevyužijú ešte momentálnu prevahu šiestich hráčov proti piatim. Beriša zaváhal na modrej čiare, vytláčaný Jogenom. Jogen pôjde takisto na trestnú lavicu, takže z toho bude dvojminútová presilová hra piatich proti trom. Tak Jogen v snahe opako sa načahoval, fauloval, takisto veľká šanca pre Trenčín. Dukla Trenčín si zahrá 120 sekúnd v početnej výhode od dvoch hráčov, potom ako takto fauloval Valach Mehboda, no a následne aj Jogen, ktorý poslal k ľadu Berišu. Takže presilovka od dvoch hráčov, zatiaľ Trenčín v tejto sezóne strelil hre 5 proti 3, 4 góly. V tomto smere sú Trenčania pomerne úspešní, čo sa však nedá povedať o ich presilovej hre vo všeobecnosti. Jedna z najlepšia presilová hra pre vojakov, ale mali teraz čas na to, aby si aj povedali počas reklamnej prestávky, ako zahrať tento dôležitý okamih zápasa. Kombinujú, lenže strela Hudeca nebola vydarená. Pri mantinelli Mehbot zvládol otočiť Hudecovi, ten páli bez prípravy po ľade, ale Peter sa stihol presunúť. Zostal Hudec sám niekoľko sekúnd pred bránkou Slovana. Výmena miesta Kudlu s Mehbodom. Mehbodová prudká prihrávka zrazená brániacimi hráči Slovana. Zakončenie Berišu z uhla, ešte Minárikové dorážky pred bránkou. Ale ani teraz puk nedotlačili Trenčania za bránkovú čiaru. Bude sa opäť vylučovať po viacerých súbojoch pred brankárom Petersom.
tak 2 či 3 dobré strelecké pozície pre Trenčín v presilovej hre. Ja, najväčšia z tých príležitostí bola tá Hudecová, ktorá bola možno ako jediná mimo nejakého signálu naučeného. Je evidentné, že Mehboci nabiehal ako ten vrchný, aby mal ten puk ako pravák čistý a mohol si vybrať, či už vystrelí, alebo to posunie nejakou strieľanou prihrávkou hráčom v okolí brány. Na trestnej lavici Aaron Berisha, práve po súbojoch, ktoré nastali pred Petersom na strane bratislavského Slovana, aj obranca McKenzie, ktorý sa usadil na centra medzi Jogena a Valacha. Traja slovanisti na trestnej lavici, traja na lede. Pokračuje presilová hra 5 proti 3. Slovan však za slovo Kytnára uspel na buli, lenže Trenčania sa udržali pásme. Duda na modrej čiare ešte si vybral prihrávkou Tibora, ale bolo to veľmi prudké. Kudla. Prihrávka na brankovú čiaru a v úlohe zakončujúceho hráča by mal byť Rado Tibor. Teraz Kudla páli bez prípravy. Mala to byť strela nad ľavé rameno brankára Petersa, lenže ten práve ľavým ramenom vytesnil puk na ochranu siete. Ešte 43 sekúnd budú mať v dispozícii Trenčania hru 5 proti 3. A do tejto petice len priskočil Mahbo, ktorý vystriedal Valacha. Asi je evidentné, že budú to chcieť hrať aj na ňoho ako praváka. Aktuálne asi najsilnejšie ofenzívne zloženie, ktoré Trenčín v dispozícii má, je na lade. Sojčík vyhral buli. Môžu ešte Trenčania zakombinovať. Mehbodová strela. Ale ďalší zákrok Petersa. Takže 10. v druhej tretine. Gól si pýtajú aj diváci na štadióne v Trenčíne. Duda pri puku bez prilby Sojčíka, tak musí korčuľovať na striedačku. Na malú chvíľu to bola preváha iba u jedného muža, ale už tam naskončil Marek Vála, ktorý zostáva pred bránkou, ale prihrávka mu neprešla na čepel hokejky a tak Mehbod ešte 10 sekúnd pred návratom. Dvojice hráčov páli sám, ale opäť výborný Peters. Vála pred bránkou dobiedzajúci a opäť sa bude vylúčovať. Sersen otláčal Valacha, nechcel pustiť Michal Sersen, útočníka Trenčína, aby nejakým spôsobom sa dostal do kontaktu s gólmanom Velasi. Velasi uspeli na boli, konkrétne Repuci a Ďachulinec ešte odovzdal puk v závere oslabenia, no a v tejto chvíli už naskakujú Jogen s Valachom na ľadovú plochu. Rehuš sa púšťa dopredu, ale už zastal a šanca pre Jogena ísť vpred. Zostal na ľade aj Valach, aj Jogen. Gachulinec, ktorý nepatrí do presilovkovej formácie, už naskočí na striedačku, podobne ako Majer. A tak Repuci už môže kombinovať s Jogenom, pred rankou Preisinger a Haščák na pozícii strelca, ktorý páli švihom. A Marcel Haščák, najobávanejší kanonier bratislavského Slovana, zvyšuje na 3-0 po 11. presilovkovom gole v sezóne. No, Marcel Haščák by si mohol otvoriť školu z tohto miesta a ako sa má zakončovať ako pravák na lapačku. Nechytateľná strela. Zápestie Marcela Haščáka, to je neskutočné. Už počas pôsobenia v Poprade sme viackrát mohli analyzovať len jeho strelu zápestím, pretože to je naozaj učebnicové a tá sila, ktorú on má pri tomto zakončení, je naozaj neskutočné. Navyše stále už tým rokmi získala aj skúsenosť. Už to nie je len čistokrvný strelec, ale už si musia dávať obrany aj pozor na jeho nahrávku. Tým pádom nemôže byť až tak bránený len v drahé strely, ale aj tú prípadnú nahrávku brať hokejkami a o to viac môže potom využiť aj takúto strelbu. 22. gól pre Haščáka v sezóne. Obdivuhodný je jeho priemer bodu na zápas, keďže je na úrovni takmer 1,7 bodu na jedno stretnutie. 28. duel a 22. gól. Takisto veľmi solidná štatistika.
No a potom ako Trenčania nevyužili presilovú hru po dvoch hráčov v trvaní takmer celých 2 minút, tak prišiel trest na opačnej strane v podobe využitej presilovej hry o jedného hráča. Majer neustal súboj s Mehmodom, takže tu bude prvý Zigo. Chovan. Mehmod a Nemčík zastavil Zigo, jeho prihrávka, môže ísť Zigo, aj to zakončenia, strieľa po ľade, lenže vedľa Valentovej bránky nekorčiloval Fomini, puk pri Mantinelli. Tak Slovan zostane v útočnej tretine, ale už Mehmod môže vyviezť hru do stredného pásma. Tibor, pred bránku sa presúva Minárik, Tibor ešte nešiel do zakončenia, vybral si Kudlu, ale obranca vojakov to mal na beken, na modrej čiar. Kachulinec vypýtal si prihrávku Fominy, hoci avizoval aj Sersen podporu ofenzívy. Kachulinec cez červenú čiaru len s nastrelením puku na zadný mantinel. Súboj, po ktorom Trenčania môžu ísť dopredu. Opäť jeden z hráčov, to Hudec, ktorý zostal na opačnej modrej po naskočení z hráčskej lavice. Veluš. Príležitosť pre Preissingera. Valach, jeho strela Ševihom, ale iba do stredu, kde bol pripravený Michal Valent. Medzi tým z trestnej lavice už odišli McKenzie a Berisha po ich záhodnom súboji pred 2,5 minútkami. Aj vidno už na tých kombináciách Slovana, že je v pohode. Aj teraz Juraj Valach si dovolil na ňo netypickú kľúčku ako posledný hráč na modrej čiare. Slovan tým, že ubranil tú dlhú presilovku od dvoch hráčov Trenčina, na to dal gól, je jasne na koni a zatiaľ dokazuje, že je tú rolu favorita. Trenčania sú v útočnom pásme a Sojčík môže vybrať aj dvoch spoluhráčov na prihrávku. Napokon sa rozhodlo pre Lemkeho, ktorý pálil z prvej. Jogen stráca puk, zobral mu ho Hudec a Sojčík sa môže natlačiť do zakončenia a jeho strela tesne nad ľadom okolo nôh braniaceho Goliana. Rapuci po Mantinelli, ale iba k Sojčíkovi. To bola prihrávka len s malou šancou na úspech. Medzi kruhmi totiž boli dvaja slovanisti. Krajčovič zostáva na opačnej modrej čiare. Opäť tak domáci otvárajú hru. Otvorili stredné pásmo, ale Krajčovič nastrelil puk iba na vlastnú striedačku. Takže sa bude vhadzovať v strednom pásme. Opäť čas na zimnom štadióne Pavla Demitru, ktorý patrí až mu bývalému kapitánovi. 38. minúta, keď uplynie na štadióne v Trenčíne vždy sprevádzaná potleskom fanúšikov, ktorí teraz ale budú ešte veriť aj hráčom Trenčína, aby strelili prvý gól v zápase. Prehrávajú 0-3. Švec je v útočnom pásme. Nemal komu prihrať, Takáč mu však puk nezobral, Rehuš. Znova Švec. Ale nedorozumenie dvoch útočníkov Trenčína. Tak sa otvára priestor na opačnom mantinelli pre Rehuša, aby zakončil. Takisto vystrelil aj Chovan od modrej čiary bez nejakej väčšej prípravy. A už Valach má priestor na to, aby posunul puk do stredného pásma Žabkov. Kudla na červenej čiare sa postavil do prihrávky. Znova Kudla zachytil vysoký puk. Minárik. Jeho protismerná kľúčka v rohu klziska nebola úspešná, pretože Jaskelainen môže puk podržať. A opäť dobrá práca bratislavských obrancov, konkrétne Paťa Majera. Kedy mu stačí len buchnúť do toho puku alebo do hokejky a okamžite Slovan sa dokáže dostať nejakého drobného tlaku. Ak je Trenčín v pásme Slovana, tak je len po rohoch a tam tie súboje
možno trošku subtilnejších útočníkov Trenčina nevedia sa presadiť voči jednak skúseným, jednak možno silnejším, alebo aj rýchlostne, povedzme, v prípade Gacholinca. Majú to veľmi ťažko útočníci Trenčina v pásme Slovana. Ešte 25 sekúnd sa bude hrať v druhej tretine. Beluš okamžite zatlačil Kudlu po buli. Súboj Kytnára s Mehvodom, po ktorom sa bude vylúčovať okamžite vynutá pravica u oboch rozhodcov. No a bude z toho útočný faul. Pre Slavicu putuje Milan Kytnár. Sú to 2 minúty. Čakali sme ešte na ten verdikt rozhodcov, či to náhodou nebude aj zdvojený trest. Milan Kytnár už sedí na trestnej lavici. Teraz príde dovolený zákrok po zásahu hokejkov do tváre Mehboda. Tak bola to taká pretlačaná s tým, že Mehbod je trošku nižší od Kytnára a Milanovi tie ruky o trošku zase vyletili hore. No ak môže niečo zmeniť Trenčín v zápase, tak je to jedine cez presilové hry. Neverím tomu, že bez nich by dokázal, bez gólov v presilových hrách by dokázal otočiť tento zápas. Hovorili sme o slabej efektivite Trenčína v presilovkách. Na druhej strane Belasi majú najlepšie oslabenie zo všetkých. Najmenej gólov dostali zo všetkých tímov typu z extraligy. Šanca ešte pre vojakov, predsa len v závere druhej tretiny streliť prvý gól v zápase. Ale nevyšlo to ani Hudecovi, ani Berišovi na opačnej strane. A tak z toho bola 20 minútovka, kde strieľali góly iba do Valentovej bránky hráči bratislavského Slovana. 22. Jaskelainen, 23. Zigo a v 36. aj Marcel Hašča. Takže Slovan vedie po 40 minútach v Trenčíne 3-0. Bol pomer striel v druhej tretine, lenže rozdiel gólový 3-0 v prospech bratislavského Slovana. Jaskelainen, Zigo a Haščák boli strelcami druhej tretiny. Na začiatku tretej budú mať k dispozícii domáci ešte dohrávanú presilovú hru v trvaní 101 sekúnd pri vylúčení Milana Kytnára za nedovolenú hru so zvinutou hokejkou po súboji s Mehbodom zo záveru druhej 20 minútovky. No a tak Trenčania, ktorí ešte určite budú chcieť v tomto zápase skórovať a potrápiť aktuálneho lídra tabuľky, potrebujú využiť presilovú hru. Zatiaľ sa to Trenčínu nepodarilo ani v hre 5 proti 3. Menej ako 15% na úspešnosť využitia presilových hier v dlhodobej súťaži. Len 26 strelaných gólov zo 180 pokusov. No vo všeobecnosti len Liptovský Mikuláš a Prešov strelili v tejto sezóne celkovo menej gólov ako vojaci z Trenčína. Začala sa teda tretia tretina, kde od začiatku sú pri puku Belasi. Až v tejto chvíli budú môcť Trenčania ísť dopredu, usadiť sa v útočnom pásme a zakombinovať a prekonať debutujúceho brankára Anthonyho Petersa v bránke Belasich, ktorý nastúpil na prvý duel v drese s orlom na hrudi. Beriša v prípuku, ale len na malú chvíľu nechal v útočnom pásme Trenčanov. Valent zrýchlil rozohrávku, Mehbod otáča hru. Dokorčuloval Chovan, ale ešte pred ním tam bol skôr Repuci. Takže opäť Trenčania len spoza vlastnej bránky. 40 sekúnd majú ešte na to, aby ohrozili Petersa v početnej výhode. Teraz už prechod do pásma bol bezproblémový a Tibor si vylepšoval pozíciu, stále Tibor, ale už je vytlačený do rohu Klhinská Repucim. Vybral si na prihrávku len Sojčíka, po obvode mantinela. Chýba teraz strelba Trenčanom. Možno až po kombinácii so Sojčíkom a Tiborom medzi kruhmi priniesie šancu pre Dudu, jeho strela, ktorá strelovala na hokejku Valacha. Kytnár o 5 sekúnd naskočí na ľadovú plochu. Ešte možnosť pre Trenčín dostať sa do pásma. Ešte niečo vyťažiť z popresilovkového tlaku. Valachová backhandová prihrávka sa však ocitla len na ochranej sieti za brankárom Petersom. Takže evidujeme nevyužitú presilovú hru Trenčína.
A Rado Tibor možno ukázal, prečo nemá toľko gólov, ako by sme možno všetci čakali. Kedy urobil krásnu individuálnu akciu, obkružil, dá sa povedať, Žiga Palfio celú tretinu Slovana. Ale v tom momente, kedy mal zakončiť, ešte sa rozhodol urobiť jednu kľúčku navyše a skončil v rohu. Že nemal pred bránkou Višňovského. Zakázané uvoľnenie. Hadzovanie v útočnom pásme Trenčína. A to je vec druhá, že Trenčínu chyba ofenzívny obranca. Túto sezónu neviem, nejaké meno, že by vyskočilo z kádra Trenčína. Najproduktívnejším obrancom je Kudla so 4 gólmi a 14 asistenciami. To určite nesplňa to Akereda z minulej sezóny, ktorý patril najproduktívnejším obrancom celej sezóny. No, ak sa pozrieme na najproduktívnejšieho obrancu v týme Slovana, tak McKenzie za rovnakú porciu zápasov nazbieral bodov 37. Valent pristavil starostovi. Krajčovič. Ale nemal čas na to, aby prihral presnejšie. Takže Kytnár a po ňom už McKenzie backendom mohol aspoň žabkou poslať puk do lapačky Valenta. Získal tak útočné pásmo. Teda vhadzovanie po pravici Michala Valenta. Ale trenčianskí diváci sú stále v zápase. Oni to nezabalili. A určite ani Trenčania ešte nepovedali posledné slovo, určite sa budú tlačiť dopredu, lenže teraz po Sersenovej strele museli byť na pozore aj vzadu. Zakázali uvoľnenie a tak sa bude opakovať. Bully v útočnom pásme Slovana. Veľa si im vyhovuje takáto situácia pri kúskovaní hry. Farma Slovana dnes hrá v domácom prostredí duel s Považskou Bystricou, ktorý sa už skončil na povíťaznom góle Adama Bezáka v 53. minúte. Modré krídla vedú v sérii nad Považskou Bystricou v prvom kole play-off 3-2. Okrem toho sa hrá aj duel medzi Žiarom nad Hronom a Trnavou. Tam je to v našej druhej najvyššej súťaži. Dnes je v prospech Indiánov zo Žiaru. Vedú 3-1, 2-0 na zápasy a tak sú na najlepšej ceste k postupu do ďalšieho kola. Predkolo hokejovej Tipos Extraligy sa bude hrať po týždeň a pol v stredu. Teda prvý zápas predkola naplánovaný na 16. marca. Potom okamžite aj back-to-back zápas, duel 17. marca. Po základnej časti spoznáme prvú šestku a potom ďalšie 4 týmy, ktoré sa popasujú o postup medzi top 8. Trenčania sú v útočnom pásme, ale Lemke to nemal na strelu. Nemčíková strela, ktorá bola stečovaná Mehbodom. Súboj Mehboda s Golianom pri Mantinelli. Beriša zatiahnutý až za bránku. Peter Minárek mu prišiel na pomoc, ale stále hrajú Trenčania s pukom len popri Mantinelli. Vedia sa teraz natlačiť do zakončenia. A to je taký obrázok, toto striedanie vysiuje, čo sa dneska deje na ľadovej ploche v Trenčine. Kedy sa Trenčín snaží, absolútne im nemôžeme upriať snahu v útočnej činnosti, ale slovanistickí, najmä obrancovia, vedia ten priestor vyčistiť dokonale a Trenčano nepúšťajú takmer ničom. Opäť Trenčania prišli opuk v srednom pásme, tak Majer môže ísť dopredu, vytlačený Kovanom. Kudla. Bola pri
Vyhrávka rukou, po ktorej rozhodcovia hru vykázali do stredného pásma. Tak zatiaľ nie veľmi atraktívnych, približne 5 minút na začiatku tretej tretiny. Tak dá sa, že si spomínal play-off a predkolo, tak Trenčín to asi neminie. To už budeme takmer veľkou pravdepodobnosťou môcť povedať, ak dneska nevyhrá alebo nezíska ani bod. Ale osobne ja sa veľmi teším, keď si zoberieme, že 2 roky dozadu play-off bolo zrušené, minulý rok bolo bez divákov a tentokrát už. A tam nič nám to play-off a zážitok z play-off nepokazí. Či už nám tu ako komentátorom, ale teda najmä fanúšikom a taktiež hráčom. Trenčín stráca aktuálne na 6. Banskú Bystricu 8 bodov. Bude sa vylučovať na strane bratislavského Slovana. Jaskelainen korčuluje na trestnú lavicu a je tu ešte teda príležitosť pre Trenčín zdramatizovať vývoj stretnutia. Aj keby Trenčín dnes stretnutia otočil a bodoval naplno, tak by nepredstihol Spišskú Novú Ves. Ale určite by to ešte v zostávajúcich 5 dueloch Trenčín bolo zaujímavé z hľadiska toho naháňania postupového miesta číslo 6 priamo do štvrťfinále. Mehbod, Hudec, Minárik, Kudla a Beriša. To je presilovková petica Trenčína, ktorá je na ľade. Mehbod usmerňoval strelu Kudlu, ale iba do hrude. Nie až takého vysokého brankára Slovana. Pod 190 cm to už v súčasnom hokeji môžeme povedať o malom brankárovi. Ale Kudla teraz videl Mehboda okamžite bez rozmýšľania. To hodil na predbránku a dobrá príležitosť zo strany Trenčína. Už po 6 sekundách prišlo k zakončeniu. Teraz Beriša posúva Kudlovi na osko ziska. Hudec páli bez prípravy tesne nad ľadom. Mehbod sa dostal kuku až v rohu. Minárik, Beriša. Trenčania potrebujú hráča pred bránkou. Hudec bude totiž opäť páliť. Tento raz naopak s tým betom ešte dorážka. Ale výborný obetavý zákrok Ziga pri dorážke Arona Berišu. Pokračujú však Trenčania v tlaku. Mehbod, Hudec, Kudla, pýta si Beriša na strelu z prvej, napokon zakončoval Kudla, sám ešte možnosť na dorážky pre Mehboda. Aj Minárik čakal na voľný puk, ale už ho má pod kontrolou Anthony Peters. Tak ak Peters vychytá čisté konto, myslím si, že Zigovi môže kúpiť malé pivo po zápase za tento zákrok. Toto je znak obetavosti. Dúfam, že ma Andrej Podkonecký s tým pivom nepočul. Radšej spomeniem Jontový nápoj. Minúta 17 sekúnd do návratu Jaskelainena. Preissinger korčuluje proti Valentovi. Valent ale bol skôr pri puku. Tak z toho nebolo pohrozenie v oslabení. Mimochodom Slovan zaznamenal najviac gólov v početnej nevýhode zo všetkých tímov. 8 gólov v oslabení už Slovan ešte zaznamenali počas sezóny. Trenčania 6 pre porovnanie. Tentoraz z opačnej strany kombinujú Trenčania. Valachová strela, ale opäť úspešný blok. Tentoraz od obrancu Majera. Najčastejšie blokujúceho hráča Belasi. Duda, jeho tvrdá rana na betón. Peters vykopol ľavým betónom na hokejku Chovaná. Opäť Duda. Ustavený Repucim, ale Duda ešte zabojoval a udržal Trenčín v pásme. Presúva sa práve Duda do príležitosti, ale pred ním aj Tibor. Takže ani z tejto akcie neprichádza trenčiansky gól. Ale evidentne, že Trenčania si povedali pre touto presilovou hrou, že toho Petersa zasypú strelami, strieľajú z každej pozície. Akurát zatiaľ ten puk sa im nevie odraziť. A keď sa im aj odrazí, tak tam príde hráč ako Zigo a vyrazí ten puk z odkrytej brány. Trenčín dal v posledných troch zápasoch, ktoré nastúpil, maximálne 2 góly. Stačilo im to dovedná na 3 body.
keďže uspeli v Michalovciach po nájazdoch, doma prehrali s Košicami po nájazdoch. A predtým prehral s Banskou Bystricou 1-2. Ešte v riadnom hracom čase, takže tam odišli Trenčania bez bodu. Takáč naberá rýchlosť v oslabení, už Jaskulainen je na ľadovej ploche, takže je to hra 5 proti 5, má šanca pre Takáča, ale výborný Kudla tento raz v defenzívnom zákroku, tak po pochvále Ziga musíme pochváliť aj trenčianského obrancu. To určite, to bol taký zachránený gól, možno ešte viac. Naozaj pred Takáčom už bola len odkrytá bránka, nie z toho štvorgólové vedenie. Ale za tohto stavu to hosti až tak trápiť nemusí, takže majú pohodlný trojgólový náskok a do konca tretej tretiny zostáva menej ako 13 minút. Rapuci ide za nastreleným pukom Jogen. Martiška. Iba ľahučko do stredného pásma. McKenzie. Sersen. A McKenzie. Nikde sa slovanisti ponáhľať nebusia, ale McKenzie takmer urobil chybu, respektíve jeho spoluhráči z útoku, ktorí ho skorčulovali ďaleko. A nemal McKenzie komu prihrať. Zakázané uvoľnenie Belasich. Hadzovanie pred Petersom. Tomáš Starosta odkorčuloval na striedačku, podobne ako jeho spoluhráči. Tu ešte raz ten výborný zákrok obrancu Kudlu. Myslím, že tyčkov hokejky zachránil. No, každého útočníka toto zamrzí, aj keď je za stav 3-0. Myslím si, že samo Takáč určite nadšený si nesadol na lavicu, na stridačku. Naopak, môže to byť akýmsi impulzom pre Trenčín. Podobné situácie, či už to je obranný zákrok, alebo nejaká úspešná kľúčka, či vyhratý osobný pestný súboj. To sú práve impulzy pre každé mužstvo, ktoré môže ešte dodať sily. Tak ešte stále je tých 12 minút a to je dostatok času niečo vyprodukovať. Aj keď zatiaľ Slovan to má pevne v rukách ten zápas. Až by sa nechcel veriť, že by dokázal to prehrať, ale v hokeji je všetko možné. McKenzie po Mantinelli, krátko po vhadzovaní. Sersen. Haščák neotočil hru ešte v obrannom pásme, veľmi rýchlo k tomu pristúpili Trenčania. Nemčík prichádza o puk v súboji s Haščákom a Haščák sa tlačí do zakončenia. Bol faulovaný, bude sa vylučovať na domácej strane. Nemčík už zaťahoval ručnú brzdu. Držal Marcela Haščáka, ktorého dotlačil až do bránky Michala Valenta. Takže ďalšia príležitosť pre Slovan streliť gól v zápase. Tak pre Trenčín je lepšie, keď je Haščák v bráne ako puk od Haščáka. Ale to bol jasný faul. Haščák aj napriek pokročilejšiemu hokejovému veku, pretože už to samozrejme nie je žiadny tínedžer, stále má tú dynamiku a veľmi rýchly štart. A dnes sa hralo tvrdo, zostriť niektorých osobných súbojov z tohto duelu. Smerom play-off sa určite bude priostrovať. Hovorili sme o tom, že ešte jeden zápas odohrajú Slovanisti a Trenčania pred koncom základnej časti, teda jeden vzájomný. Aj z tých záberov je evidentne vidieť, ako to majú ťažké trenčianskí útočníci v tých súbojoch. Neustále majú hráča v bielom drese okolo seba a tú kontrolu nad pukom majú veľmi staženú. Nemčík teda sedí na trestnej lavici. Slovanisti začínajú s druhou presilovkovou Petrkou. Valach na modrej čiare pali tvrdo. Ale puk je za bránkou Michala Valenta. Zigo si nechal puk zobrať Kudlom. Takáč. Znova Kudla bude prvý pri puku, ale Harris čakal, kam pôjde puk. Valach to ešte stihol v útočnom pásme. Harris. Zigo.
Ale už po prihrávke sa presúva späť medzi kruhy, respektíve pred bránku. Práve tam dostal prihrávku, lenže zlomil hokejku. Výborne ho našiel Takáč, ale Ziga dnes hokejky neposlúchajú. Je dôležité, že ho poslúchla v tom momente na začiatku druhej tretiny, kedy gólom odskočili po Trenčinu a odtedy sa zdá, že Slovan má ten zápas v rukách. Ani teraz príliš divoko dopredu nepúšťajú. Počkali si na to, kým sa Trenčania rozkúpia. No, bez hokejky sa ocitol Sojči, ktorému vyrazil jeden z hráčov Slovana. A tak je tu preváha od ďalšieho muža, ale Sojčík i bez hokejky dobre zapracoval proti McKenziemu. Reisinger má dvojcu hráčov, po pravici ešte dorážka pre Repuciho, ktorý zostáva pred bránkou, predtým padel Jogen, Haščáková strela, Valen lapačkou, len do rohu, Repuci, Jogen. Na modrej čiare čaká McKenzie na prihrávku. McKenzieho strela, nepresná, už sa ale kráti čas Belasich pri hre v početnej výhode. V tejto chvíli už avizuje trest, končiaci sa trest Peter za Nemčík sa hneď zapojil do hry. Naštartoval Mehboda, Mehbodová sťahovačka, ešte Nemčík v šanci. Haša, ktorý pri návrate obsekal práve Mehboda. Ja, to bolo niečo, čo mohol rozhodca bude odpískať, aj keď nejak nezabránil v pohybe tú sekeru, sme počuli až sem. Gakulinec udržal puk v pásme pre Slovan, Fominich si chcel vypýtať držanie kudlu. Majerovi sa otvoril priestor na strelu švihom, ale Fominich netečoval. Takže Valent puk kryje o svojej výstroji za stavu 3-0 pre Slovan. Sukel bezprostredne po vhadzovaní zakončoval, ale už dopredu môže ísť aj na opačnej strane Gaťár, ktorý bol dnes písaný ako 13. útočník, dostáva priestor na miesto Krajčoviča vo 4. útoku. Súboj Rehuš s Gakulincom. Daniel Gakulinec nabral rýchlosť a ešte rozvinul akciu prihrávkou k Majerovi. Že Majer už odstavený dvomi hráčmi. Primantinelli, Gaťár. Nastrelil puk pre Rehuša, odkorčuloval na striedačku. Rehuš dlho neudržal Trenčín pri puku v útočnom pásme. Takáčové nedorozumenie s obrancami pri rozohrávke a takto môže Minárik potrestať. Mehbod na modrej má kudlu. Cíl Kudla späť prihrávku k Mehbodovi, ešte z otočky Lemke, šanca pre Mehboda, ale nedorazil puk za Petersa, stále Mehbod skúša to aj zo ostrého uhla, ale pokryl si brankár Slovana bližšiu žrtku. Ale bol tam priestor predtým na dorážku pre Mehboda, chyba Trenčanov a šanca pre Valacha, ešte Golian. Takáč. A teraz vidieť, ako sa už Slovanisti bezľavo netlačia do zakončenia. Lemke. Mehbod pretečoval Kytresovi a Balach. Pred Dudom. A teraz Tibor ide napádať, ale aj Duda. A Duda takmer puk zobral, ale ako mi napokon bola z toho šanca. Ale Slovanisti v šestici na ľadovej ploche. Jaskulainen až v tejto chvíli naskočil na striedačku. I preto rozhodcovia fúkli do píšťalky na 2820 divákov na zimnom štadióne Pavla Demitru uvidí ďalšiu presilovú hru Trenčína. No je to možno posledná šanca pre Trenčín, ako sa ešte vrátiť do zápasu. Ak by dokázali streliť gól, určite by to nakoplo divákov. Určite mladší tým Trenčína by to mohlo tak pozitívne slova zblázniť. Vytvárať si tlak na Slovan, ale ako hovorím, ten gól je veľmi dôležitý, aby v tejto predsilovej hre padol. Marcel Haščák si oddychne na trestnej lavici. Odpýta si tak trest za hráčskú lavicu. Posílali sme ho tam pred chvíľou.
za tú sekeru. Tak to asi mu to možno nejaký hokejový pán Boh vrátil, že si odpíkáva za trestu lavicu trest. Za hrácku lavicu samozrejme. Rapuci si ešte išiel pretrieť plexisklo. Videl dobre napuk. Hadzovanie proti Sojčíkovi, ale skúsený CD Trenčina boli vyhral lenže medzi Valacha s Chovanom, takže Trenčania až v obranom pásu. McKenzieho práca s hokejkou na modrej čiare úspešná, aj preto sa Trenčania musia pokúšať o dobitie útočnej tretiny spoza vlastnej bránky, keď zobral tu Chovan, už Valach a Tibor, ktorý má rýchle nohy, ale nepresadil sa cez McKenzieho. Poslova narazil do brancu Slovana. Sojčík prebral si prihrávku od Valenta. Ani teraz Trenčania neusadili hneď v útočnom pásme. Potrebovali ešte vyhrať dva súboje. Napokon to vyšla Mehmodová tvrdá rana. Ďalší úspešný blok Patrika Vajera. Ten teraz ale vidieť na ňom, že zacítil strelu od Mehmoda, ktorý posúval Sojčíkovi pred brankovisko. Ale už Trenčania v strednom pásme. Kudla. Ako posledný si musel dať pozor na dobiedzajúceho Jaskelainena. A práve na tom Patrikovi Majer vie pekne vidieť, že Slovan robí všetky tie malé veci dobre. Teraz šanca pre Trenčín na strelenie vytúženého gólu v zápase, ale ani po zakončení Hudeca, ani na svojich dorážkach k tomu neprišlo. Berišová strela bez prípravy, ale iba po ľade. Peter sa presunul, tento raz zakončoval proti Berišovi, opäť Peters, aj následne Mehmod doráža. Odoláva však brankár Slovana všetkým pokusom Trenčanovi, teraz Berišovú strelu Švihom kryje po výstroji, no a 24 sekúnd pred návratom Haščáka na ľadovú plochu si drží čisté konto. Ak naše štatistiky neklamú, tak to bola už 16. strela Trenčína v rámci tretej tretiny. Celkovo 33. A Peter s každou sekundou, každým chyteným zákrokom pôsobí v tej brane ešte istejší. A určite zamotáva hlavu trénerovi Podkonickému a trénerovi brankárov Petrovi Škrabeliovi, koho budú využívať v drese bratislavského Slovana v ďalších zápasoch. Dôležité je nájsť jednotku pred play-off, to je úloha každého tímu, ale samozrejme podporená aj spoľahlivou dvojkou. Ale už sme mohli najlepšie na našej reprezentácii vidieť, že tá jednotka nie je dneska možno v hokeji až tak dôležitá, keď máte silný tandem alebo dokonca trojicu brankárov. Často dvojka vie vychytať sezónu, ako to bolo aj v prípade Trenčína, keď sa dostali vojaci do finále proti Banskej Bystrici, keď chcel len tú formu, mal v play-off brankár Hjadlovský. Haščák už zapojený do hry. Valent pred ním vyrazil puk, ale Rakúci opäť nachádza spoluhráča, ten teraz je Jogena v útočnej tretine. Golian. Vyhrávky Slovanistov cez celú šírku. A pokon aj pekná zadovka Haščáka Repucimu, ktorý pálil z prvej. Hrajú s obrovskou ľahkosťou Slovanisti v týchto chvíľach, keď majú náskok. Veria si aj na komplikovanejšie prihrávky v útočnom pásme, na ktoré by si určite netrúfli za vyrovnaného stavu. Jogen. Opäť sa bude vylučovať Gachulinec. Zasiahol do tváre protihráča, tak Daniel Gachulinec poputuje na trestnú lavicu. No, Daniel sa čuduje. Možno uvidíme v pomalenom zábere. Andrej Kalina sledoval celú situáciu v stredovom kruhu. A tak poslal na trestnú lavicu obrancu Belasich. Valenta odvolávajú tréneri z bránky. Lechter asi berie oddychový čas. A 4 minúty 13 sekúnd pred koncom to bude hra vabank pre Duklu Trenčín. 20 trestných minút pre Daniela Gachulinca v sezóne. Takto zasiahol do tváre Tomáša Starostu, ktorý zacítil jemne tú hokejku na tvári. Ale verím tomu, že Daniel Gachulinec
To bol taký jemnúčký dotyk, že možno to nezacítil ani. Lebo myslím, že každý hráč vie veľmi dobre, kedy zvihol tú hokejku nedovolene a kedy trafil supera niekde do tváre alebo niekde do oblasti krku. No, Tomáš Starosta určite nie je hráčom, ktorý by simuloval, pridával niečo k zákrokom. Aj zachytil a zacítil jemný dotyk na tvári, tak nepadol do kolien Neymarovský a pobral sa na striedačku. Na nej je už aj Michal Valent, ktorý teraz bude držať palce spoluhráčom, aby strelili gól na 1-3. Mehbot, Sojčík, Starosta na ľadovej ploche, Kudla na modrej čiare takisto. No a Minárik s Berišom. To je kompletný menoslov hráčov Trenčína, ktorý sa teraz pokusí o to vyhrať buly. A okamžite sa rozostaví v útočnom pásme 6-4. Výhoda pre Slovan je, že po získaní puku sa nemusia obávať zakázaného uvoľnenia. Môže sa pokúšať o obstreľovanie prázdnej bránky, ale to sa pokúšajú na opačnej strane Trenčania. Bez hokejky Peters a to je šanca pre Trenčín vystreliť po ľade alebo tesne nad ľadom. Lenže posunul hokejku Minárik práve bránkarovi Petersovi a pôjde Minárik na trestnú lavicu. Tak to bola obrovská chyba mladučkého útočníka. Lebo to bol Beriša. V každom prípade zásah tam bol Mehbot, ktorý to bol potom ako sa dostal pred bránkovisko. Nie, to teraz vidíme hokejku, ktorá je pred bránkoviskom a áno, Mehbot to bol, ktorý posunul hokejku bránkárovi. Ja si myslím, že toto si veľmi zapamätá, už to nikdy neurobi. Možno o tomto pravidle ani nevedel. Je to možno iba 2-3 roky, kedy sa takáto hokejka, myslím si, že iba brankárska, nesmie dotýkať. Tak v podstate posúvanie hokejky či už spoluhráčom, alebo aj odstreľovanie hokejky superho brankára určite. Môžete ju zdvihnúť, podať. V prípade obrancu, áno, ale odstreľovať puk v prípade útočiaceho. To je zaujímavé. V každom prípade znegoval Trenčinu už asi aj tú poslednú nádej niečo s tým zápasom spraviť. A Slovan si už to asi v pohode ten zápas dohrá. Slovan je v útočnom pásme. Sersen zbavil sa Svečíka. Pýtal si McKenzie, stále Sersen. Sojčík mu nevedel zobrať puk. Sersen je primantinerý v takýchto situáciách veľmi stabilný. Jaskelainen repuci. Slovani si držia puk v pásme. Ale už Beriša môže ísť dopredu. Zastavený ešte na modrej čiare. Ale už so Sojčíkom prešli cez modrú čiaru. Valent sa znova presúva na striedačku, ale vrátil sa späť. Teraz sú ale piati Trenčania na ľade. Valent na ceste naspäť do bránky, ale rozhodcovia ponechávajú plynúť hru. Trenčania v petici. Pri puku však Sersen. Pokračuje hra Babank pre Trenčanov, aj keď nie v presilovke. Alebo vo formáte 6-4. Ale v klasickej presilovkovej 5-4. Sojčík musel korčulovať za pukom, keď sa mu tam veľmi nechcelo. Postavenie mimo hry, Sojčík už nakorčuloval do útočného pásma. Hoci Tibor ešte v útočnom pásme nebol. Tak len takéto chyby dokumentujú asi ten trojgólový rozdiel v dnešnom zápase. Spomeňme si na začiatok druhej tretiny, keď Trenčania kúpili chyby v obranom pásme. No práve tam sa zrodil rozhodujúci náskok. No a tie predchádzajúce nezrovnalosti, ako v prípade zbytočného posunutia hokejky, útočníka Mehboda, prípadne takéto chyby, stoja Trenčín lepší výsledok v dnešnom dueli. Ale treba pochváliť aj Slovan. Trenčín ničomu nepustili, jedine v tých presilových hrách Trenčín mal dostatok strelby, ale ani tam nemal 1000% šancu, možno teraz.
Teraz sa otvárala ďalšia príležitosť pre Trenčín. Valent opäť putuje na striedačku. Minárik zostáva pred bránkou po tej svojej šanci. Tento raz sa puku dotkol, ale už z toho nebola strela na bránku. Tak šviesti. Trenčania budú o 5 sekúnd potom, ako naskočí Mehvod a hneď sa zapojí do hry. Takže momentálne ešte 5 proti 5. V tejto chvíli sú Trenčania v šestici. Chovan do stredového kruhu Hudecovi. Opäť sa hra prerušuje, pretože zostal ležať na ľadovej ploche pri mantineli Marek Valach po tomto krosčeku od Juraja Valacha. No, dostal to určite niekde na chránič nohavíc, kde hlavne od chrbta to je veľmi málo chránené. A ako vieme, tá hokejka je tvrdá. Do nej sa dá pre niekto ako Juraj Valach, tak to môže bolieť. No, otvárajú sa dvierka na trestnej lavici Slovana. Aj Tomáš Starosta ešte reklamoval u Ondreja Kalinu. A ten krošček, ktorý videl. A tak bude Juraj Valach poslaný na trestnú lavicu. Už si ho pýtajú aj rozhodcovia. Šiesti korčuliari na ľadovej ploche na strane Trenčína. Juraja Valacha až teraz našli na striedačke Slovana. A už korčuluje na striedačku. Potom ako zrazil k ľadu svojho menovca. Tak a ešte 102 sekúnd majú Trenčania na to, aby zmazali trojgólové manko. Sympatické, že bojujú až do konca, pretože sú opäť v šestici na ľadovej ploche. Vyhrali Buly. Tak sa môžu rozostaviť veľmi rýchlo v pásme, vymyslieť presilovkovú kombináciu s prevahou o dvoch mužov. Beriša, Mehbot, Sojčík čaká pri ľavej žrbke na modrej čiare Kudla, dostal to však iba na backhand, ešte páli Beriša bez prípravy. Mehbot s Minárikom čakajúci na dorážku sa puku nedostali, Kudla sa načahoval a tento puk sa doklže až do bránky. Takže je z toho gól bratislavského Slovana a myslím, že Michal Sersen to bol, kto poslal vysoký puk. A po prihrávke Petersa, brankára. Takže preto sa ako prvému išiel tešiť práve k brankárovi Slovana Mišo Sersen. A treba pochváliť aj ten dloubáčik, ktorý práve vykúzil Mišo cez celé klzisko ponad skákajúceho Kudlu, ktorý bol na modrej čiare. Štvrtý gol v sezóne pre Michala Sersena. Prvá asistencia pre Anthonyho Petersa, ale pre neho bude určite dôležitejší štatistický ukazovateľ, ak si udrží čisté konto aj vo zvyšných 74 sekundách. Stále totiž na trestnej lavici zostáva Valach. Ešte ale aj kreslenie pre braniacu sa štvoricu na strane Slovana od jedného z dvoch nových asistentov trénera. Pekka Kangasalusta a Tony Virta. Dvojica asistentov trénera Andreja Podkonického. Takmer sa dostali Trenčania po boli v stredovom kruhu. Rýchlo do pásma, ale napokon z toho bude opäť dobíjanie útočnej tretiny. Rýchlo to Trenčanom vyšlo. Už len jedna minúta zostáva do tretej sirény a Trenčania stále dobíjajú Petersovú bránku. Aj teraz to bola dobrá strela od Dudu. Tibor. Ja teraz Peters pýtal odpískanie od rozhodcu, ale tú strelu do helmy nakoniec rozdýchal, dá sa tak povedať. Bolo to tak strela, áno, medzi rameno a prilbu. Opäť si pýta puk Duda, ktorý zakončuje švihom, ten teraz na lapačkovú stranu. Ale Peters odoláva. 49 striel na jeho bránku. Sojčík. Výmen
na puku s Valachom. Báli Chován od modrej čiary. Ešte zostanú Trenčania v útočnom pásme. Potom ako Gachulina z neho strelil puk. Jaskelainen už puk podrží na hokejke, pretože sa skončil zápas medzi Duklou Trenčín a Bratislavským Slovanom víťazstvom Belasích 4-0, keď slovanisti rozhodli o víťazstve v druhej tretine. No ale najmä po výbornom výkone aj brankára Petersa, ktorý kryl všetky trenčianske strely, sa Belasi udržia na prvom mieste extraligovej tabuľky. Hoci na strely uspeli Trenčania, tak na góly slovanisti pomerom 4-0. Jaskelainen, Zigo, Haščák a potom do prázdnej bránky aj Michal Sersen. Ale bol to duel, ktorý vyniesol viaceré zaujímavé momenty, o tom nie je pochyb. Ale góly iba na jednej strane. Ale zdá sa, že to bol práve jeden z takých zápasov, kde môžeme povedať, že Trenčín by dobíhal bránku aj ďalšie 2 hodiny. A práve možno tá presilová hra 5-3, ktorú Trenčín nevyužil, následne dostal gól. To bol ten rozhodujúci moment. Takisto samozrejme aj ten začiatok druhej tretiny, kedy Trenčín bol trošku v kabíne myslov a spravil dve dosť naivné chyby vo svojom pásme. A Slovan dneska je taký tým, že on už si dokáže postražiť vedenie o 2-3 góly celkom v pohode. Ale v bratislavskom Slovane sú už štyria brankári v tejto sezóne, ktorí sa dočkali čistého konta. My čakáme ešte na rozhovor s trénermi oboch tímov. Prime Tero Letera, tréner domáceho Trenčína, Koucov. We have the goal today. Pán tréner, nedali ste gól, ako ste vy videli zápas. Bolo to veľmi ťažký zápas pre nás, pretože bolo to veľmi fyzicky náročné v prvých 10 minútach, keď sme trochu váhali s tým, ako korčulovať s pukom dopredu. Bolo tam viacero tvrdých súbojov, ale ustali sme to, potom sme boli veľmi silní. Dostali sme sa už za stavu 0-3 späť do zápasu, ale už to bolo neskoro, pretože slovanisti využili svoje príležitosti a faktom je, že my naše nie. Nemôžem určite chlapcov viniť za nič, pretože sme si vytvárali šance, ale brankár Slovana podal dnes excelentný výkon. Bojovali sme dokonca, ale slovanisti boli efektívnejší. Čo v druhej tretine? Mali ste presilovú hru 5-3. Áno, mali sme aj v tretej tretine presilové hry, ale nepodarilo sa nám využiť presilové hry. Máme problém so strieľaním gólov. Vytvárame si dostatok gólových príležitostí. Ale ako by sa nám nedarilo dostať puk za brankovú čiaru. Príliš dlho si ho posúvame. No a bolo to dnes zápas, ktorý nám hovorí o tom, že musíme stále pracovať na presilových hrách. Dobrotelo Tero Letera a ešte Andrej Podkonický, ktorého tým 7-krát v sezóne udržal čisté konto. Pán tréner, dnes pre Slovan, ako som povedal, 7-krát bez inkasovaného gólu, čo hovoríte na hru vášho týmu? Ešte raz, sorry, lebo... Zdá sa mi, že to bol Miško Valen, ktorý chválil. Predpokladám aj hru Slovana 7-krát v sezóne bez inkasovaného gólu, čo hovoríte na hru vášho týmu? Tak samozrejme v hre 5 na 5 si myslím, že sme Trenčinu toho moc nedovolili. Veľmi sme hrali dobre z obrany. V útoku sme si podržali puk, vytvorili nejaké šance, dali sme góly. A samozrejme rozhodli dneska oslabenia, ktorých sme mali strašne veľa dneska. A chlapci to odbojovali, klobúk dole. A samozrejme, výborný brankár bráne. V tretej tretine ešte za stavu 3-0. Som na vás videl, že ste viackrát neboli spokojní pri rozohrávke, možno 3-4 krát. Čo vám tam haprovalo? Tak samozrejme, za stavu 3-0 my musíme hrať jednoducho a strácali sme puky na útočnej modrej čiare, čo sa nám nemôže stávať. V tej dobe by sme to mali dostávať hlboko, hrať ten svoj hokej, hrať jednoduchšie, neriskovať a nedať šancu superovi, lebo posledné zápasy sa nám podarilo ísť do vedenia 2-0 a furt týmito chybami, malými chybami, ktorí sme dostali supera do hry. Ďakujem. A ja. To bol Andrej Podkonický a my sa sem na štadión Pavla Demitru vrátime o malý moment.